Ak si už všetci pípli, tak budeme pokračovať, ako už Andrej naznačil. Moje meno je Peter Morvaj, ja tiež som na pozícii systémového architekta a dneska vám poviem niečo z technológií, ktoré nerobím priamo ja, ale používam ich denne a veľmi ma zaujímajú. A verím, že aspoň s nejakými sa stretávate aj vy. A poviem vám niečo o AI v kolaboračných nástrojoch. Podobnú prednášku mal kolega na jednej z konferencií, ktorá sa diala v Prahe. A ako prvé vám vlastne poviem, že čo vlastne vie AI v dnešnej dobe robiť, či už so nejakým zvukom, videom, spracovaním rôznych vstupov a následne ako sa také modely tvoria, tie zásady sa pritom udržiavajú a v akom vlastne stave nejaké takéto modely v dnešnej dobe sú. Tak. Čiže také základné je, tie systémy majú oči, čiže spracovávajú práve výstupy z rôznych kamier, uši, čiže spracovanie zvuku, hlasu a ruchov a podobne. A nejaký mozog, brain, čiže výpočtový výkon, ktorý ideálne mám na tom mieste, kde sa mi tie dáta nachádzajú a vymyslím rôzne zaujímavé prípady použitia pre to, čo mi tie systémy ponúkajú. Čiže ako prvé, celkom zaujímavé a dôležité je vedieť, mám nejaký záber, že kde sa mi vlastne v rámci nejakého veľkého záberu nachádzajú ľudia. To následne ďalej viem využívať s tým, že keď mám nejaký veľký priestor, tak ja nepotrebujem zaberať a na druhú stranu posielať ten priestor celý. Zameriam sa na to, kde tí ľudia sú, aby druhá strana mala lepší prístup, aby mala lepší pohľad na to, čo sa vlastne deje na mojej meetingovke. Celé toto je vlastne súčasťou, my tomu hovoríme, že Distance Zero Meetings, čiže aby som čo najviac priblížil virtuálne stretnutia tým osobným. Samozrejme osobné sa asi nikdy úplne nenahradia, ale na základe technológií sa to snažím čo najviac priblížiť tomu, ako dobre to môže byť. Čiže jedna z častí je, celý obraz si skontrolujem a zistím, kde sa vlastne nachádzajú ľudia. Okrem toho, že viem, kde sa nachádzajú ľudia, tak potrebujem vedieť, kde je ten hlavný v tom čase, ktorý napríklad hovorí. A to viem zistiť buď z toho, že mám nejakú kamerku a vidím, že sa mu otvárajú ústa, ale ústa sa môžu otvárať dvom, pretože jeden hovorí a druhý zýva, tak na to, aby som si bol naozaj istý, tak môžem využiť zvuk. Čiže tým, že mám viacero mikrofónov a zvuk sa mi šíri proste ako vlna, tak ja si viem zistiť presné miesto nejakou trianguláciou, kde sa mi tento človek nachádza. Čiže okrem toho, že viem, kde sú ľudia, viem, kde je ten, ktorý momentálne hovorí. Okrem toho, že zistím v obraze, kde sú ľudia, tak ich môžem vyrezať tak, aby som sa vlastne zameral iba na toho človeka. Čiže tu keď sa pozriete, tak tu mám celý priestor a v tejto časti som si už iba tam, kde mám prvého, druhého, tretieho, štvrtého človeka, som si ich urobil ako výrez a na druhú stranu neposielam vlastne celú miestnosť, ale posielam to, že sú tam 4 ľudia. Čo je super je to, že keď sa do tohto vy prihlásite z nejakého obyčajného počítača alebo kľudne z mobilu, tak vás to vlastne tiež doplní ako 5. nejaký výrez váš. Keď je vás tam viacej, tak vlastne vy v tomto prípade ani neviete, že kto je v meetingovke, niekde v centrále, kto je pripojený z mobilu, kto z notebooku. Proste máte ich takto vedľa seba a máte predstavu, že ste ako rovný s rovným. Čiže komunikujete napriamo. Tak, okrem toho, že zistím, kde sa mi človek nachádza, ja vlastne viem s tým obrazom pracovať ďalej. Viem, ak na to dám súhlas, si toho človeka vlastne identifikovať a pod jeho obraz dať jeho meno. Toto u nás vo firme funguje. Ja ako prvé som musel dať niekde súhlas, musel som to odkliknúť, áno, súhlasím s tým, že najprv vlastne ma to nejak zakategorizovalo a potom, že sa vlastne nejaké tie moje, ja to nazvem digitálny fingerprint, používa a keď s niekým volám, tak
podo mnou sa vlastne zjaví moje meno, prípadne ešte niekedy to, že som systémový architekt, respektíve rola toho človeka. Takže ešte aj toto viem vlastne s nejakými pokročilejšími modelmi dosiahnuť. Dobre, zistil som, kde mi človek hovorí, čo s tým. Budeme si ukazovať, môžem potlačať nejaké neželané hluky, neželané zvuky, ale keď mám dostatočne čistý záznam toho hlasu, tak to môžem zaznamenávať. Čiže môžem to slovo po slove zaznamenávať do nejakého zápisu z tej schôdze. Čo ďalej? Toto viem napríklad prekladať do iných jazykov, viem urobiť nejaký sumár z tej schôdzky a tak ďalej. Čiže či to je nejaká ďalšia práca, ktorú robím so zvukom, ktorý mám. A toto už je taký presnejšie ukázanie, ako môže vlastne vyzerať moja obrazovka. A tuto síce vidíte, že asi sú v nejakej meetingovke, ale ten priestor, ktorý má jednotlivý človek, je plus minus rovnaký a naozaj v tomto prípade sa jedná ako keby rovný s rovným. Čiže je úplne jedno, odkiaľ ste pripojení, vyzerá to, ako keby ste boli v rámci jednej schôdzky. A okrem toho, že ja si viem vlastne zaznamenať, kde sú tí aktívni ľudia, viem potlačiť to, čo tam v rámci obrazu nechcem. Čiže tuto mám obrázok, za chvíľku to bude mať troška väčšie, že meetingovka v dnešnej dobe môže byť úplne hocičo. Môže to byť nejaký roh v rámci miestnosti, tam si dám proste nejakú kameru, dám si tam mikrofóny a zobrazovacie médium a môžem vlastne odtiaľ mať nejakú schôdzku. Je vždycky rušivé, keď sa objaví na chvíľočku nejaká osoba v pozadí a len tak prejde. To, čo ja viem spraviť je, keďže mám tieto predošlé veci, ktoré som spomenul, viem si to takzvané vymaskovať, poviem si proste, kde tá moja meetingovka začína a končí a už to, že mi za týmto sa niekto pohne, mňa vôbec netrápi, pretože tam už mi to vlastne kamera nezaberá. Tak, to vlastne vidím, tuto je nejaká animácia, čiže tuto mám naznačené, že tá hlavná meetingovka je tam, to zaberá človeka, ktorý je pred kamerou a kým tento druhý človek nevstúpil do tejto zóny, tak ho úplne ignoruje. Ignoruje ho z pohľadu obrazu, ale aj zvuku. Takže napríklad aj takto môže vyzerať nejaká priateľská meetingová zóna. Tak, toto je tiež taký veľmi zaujímavý príklad, kedy ja mám miestnosť a kam v takejto miestnosti umiestniť kameru. Asi štandardne by ste ju umiestnili niekam sem a z väčšieho uhlu vlastne zaberáte jednotlivých participantov. Sem by ste posadili nejakého šéfa, ten dostane najviac miesta na slnku a ostatní sú zabratí tak nejak z boku. Keď sa rozprávajú navzájom, tak sa rozprávajú jeden k druhému a už tí ostatní participanti tohto stretnutia majú taký pocit, že ich všetkých vidia z boku. Naopak, keď tých kamier do tejto miestnosti umiestním viacej, tak podľa toho, kto je aktívny rečník, tak ja ho vlastne viem vždy zabrať vpredu. Takže aj tí ostatní majú pocit, že sú v jednej miestnosti. A zase, tuto využívam tie technológie, ktoré som si popísal predtým. Taká celkom milá, príjemná záležitosť. Ste na nejakom stretnutí, zazvoní vám doručovateľ. Čo teraz? Alebo niekto za vami príde, dieťa, potrebujete mu podať nejakú hračku alebo niečo rýchlo vyriešiť, tak tieto vlastne naše systémy detekujú kamerou, že ste pred ňou a keď nie ste, keď sa takto vzdialite, tak vlastne keby zablokujú pohľad, vypnú mikrofón, vyradíte si čo chcete, vrátite sa naspäť a buď vás to automaticky detekuje, alebo keď ste pripravení, tak si kliknete, že už môžeme pokračovať v rámci meetingu. Okrem toho, vlastne podobný asistent, ako spomínal Andrej, vám môže z nejakého prepisu zaznamenať, čo sa dialo, keď ste tam neboli. Buď vám dá nejaký sumár, alebo dokonca, či vás niekto spomenul. Ak áno, tak sa k tomu viete vrátiť a zareagovať. Internet, prenosové pásmo,
nejaká stratovosť. Ešte vám ukážem celkom pekný záber, alebo pekné video, čo sa týka hlasu. Tak v tomto prípade určite ste už niekedy použili YouTube. Viete, že tam si viete vybrať rôzne úrovne kvality a väčšinou sa vám to zvolí automaticky. Zvolí sa to podľa toho, aké máte kvalitné pripojenie, koľko vlastne dát sa dá preniesť. A v tomto prípade, povedzme, že máte fakt zlé pripojenie, ste niekde v Egypte na dovolenke, ale potrebujete komunikovať. Cez vašu sieť pretlačíte video, ktoré má naozaj žalostne nízke rozlíšenie, ale vďaka nejakým pokročilým AI modelom ho viete upscalovať na to, aby, síce to není úplne dokonalé, ale musíte povedať, že je to výrazne lepšie napravo, čiže nejaké upscalované, ako pôvodné to, čo sa preniesie sieťou. Výhodu to má takú, že to, čo vám beží po sieti, je naozaj, môže byť zahadzované, alebo využíva málo šírky pásma a výsledok je veľmi dobrý. Ako prebieha vlastne príprava nejakého takéhoto modelu? Našou výhodou je to, že rôznymi akvizíciami AI a firmy, ktoré sa zaoberajú machine learningom, nie iba tým generative AI, čiže nejakým chatbotom, ale naozaj aj tými modelmi, ktoré sú v pozadí, sa venujeme už dlhé roky. Ako teda vyzerá nejaké trénovanie takéhoto modelu? Ako prvé musíte zozbierať dáta, to už Andrej naznačil, máme prístup k obrovskému množstvu dát. Na druhej strane máme nejaký interný kodex, bez toho, aby zákazník tomu dal vyslovene nám právo, aby sme nejaké jeho dáta použili, tak ich nemôžeme použiť. Čiže väčšinou tieto dáta sú častokrát naše interné, alebo keď bežíme nejaké piloty, či interné alebo zákazníkmi. Čiže zozbieram dáta, nejak si ich roztriedím, ideálne, aby tie dáta boli čo najkvalitnejšie a začnem trénovať nejaký model. Následne tento model vyhodnocujem, či funguje tak, ako má, následne ho deployujem, čiže mám nejaký pilot a na základe evaluácie buď sa zase vrátim do tréningu, alebo znova vyberám nejaké dáta, zosortirujem ich a vlastne toto mi sa funguje stále. To je, keď máte nejakú aplikáciu v mobile, tak časom sa zlepšuje a zlepšuje. Vždycky ten model, keď máme, tak aj keď funguje dobre, každého mesiac alebo štvrť roka vychádza nová verzia, ktorá je naučená na tých aktuálnych nejakých trendových dátach a má stále lepšie a lepšie vlastnosti. Čiže keď som mal nejaké potlačanie hluku pred rokom, tak teraz je to výrazne lepšie. A za rok to bude ešte lepšie. Tak. Dáta. Respektíve, kde takéto modely bežať? Kde si myslíte, že momentálne nejaké tie AI modely naozaj žijú? Väčšinou na cloudu. A čo je výhoda toho cloudu? Že si tým v podstate nezodživuje tú stanicu, pokud na ní pracujete. To je zaujímavý poznatok. Ja ešte pred 4 rokmi som mal notebook, ktorý bol strašný. Respektíve vôbec nebol lacný, bol krásny, ale keď som na tom naozaj začal pracovať, tak sa mi roztočil vetrák a všetko začalo sekať. Teraz mám notebook, ktorý má už 3-4-ročný M1 procesor a je to pecka. Funguje výborne, nejaký výkon tam je, baterka tiež celkom funguje. Už si viem dovoliť aj takéto modely bežať lokálne. A cloud naozaj chcem využívať vtedy, keď potrebujem obrovskú škálu, keď tam potrebujem napchať model veľkosti ChatGPT 4, ktorý potrebuje viac ako 80 GB vlastne rámky v grafickej karte na to, aby vôbec ho tam natiahol. Ale ja vlastne tie dáta, o ktorých som hovoril, ten hlas, ten obraz mám vlastne priamo na svojom zariadení. Čiže pre mňa je častokrát dobré, keď ten model už tie dáta spracováva priamo u mňa a už napríklad komprimované ich posiela niekam ďalej. Čiže veľmi často v tých našich systémoch sa to spracovávanie deje na tom koncovom zariadení. A buď sa to deje na nejakých tých našich telekonferenčných
jednotkách, vďaka tomu, že tam máme už x rokov Nvidia čipy, respektíve či to je na mojom notebooku alebo telefóne, tak najprv si zistím, čo vlastne mám k dispozícii, akú rámku, akú baterku, akú grafickú a podľa toho sa mi jednotlivé tie funkcie vôbec môžu zapnúť. Čiže častokrát to, čo ja mám k dispozícii, určuje, kde bežím tento model. A veľmi často aj kvôli tomu, aby som mal low latency, tak bežím priamo na tom koncovom zariadení. Tak, čiže takto vyzerá trénovanie modelu, ja to rýchlo iba preklikám. Čiže mám nejaké čistý hlas, potom mám iba hluky, povedzme z ulice, šteká pes a podobne, a nejaké hluky štandardné, ktoré sú v nejakej mikrovlnke, čiže napríklad niekto si ťuka na stôl. Toto vlastne nejako zmiešam a ďalej trénujem môj nejaký model. Okrem toho, že tie čisté zvuky, čisté hlasy dám do tohto hlukového nejakej kombinácie, tak to posielam aj do svojho modelu. A pomocou backpropagation, to je to, čo povedal Andrej, že učím svojho psíka, že spravil niečo dobré alebo zlé, tak vlastne naspäť trénujem svoj model. Tento vytrénovaný model si vlastne už potom využívam, a či už je to teda v mojom koncovom zariadení, alebo niekde v cloude. Tuto musím povedať, že je obrovský rozdiel vo výpočtovým výkone, ktorý potrebujem pri tej fáze trénovania a pri tej fáze už keď ten model mi naozaj funguje v rámci môjho zariadenia. Tuto mám taký pekný príklad. Now for this, Ja to troška posuniem, ak sa mi to podarí. now for this demo, I'm going to place a call to this flip phone. We're using the flip phone here to underscore that there's no noise cancellation being done on this device. And I'm going to share my WebEx app. Tuto nám vlastne ukáže to, že má You can now see the WebEx Starý app, telefón. and I'm going to place a call to my flip phone. ktorý rozhodne nemá You can nejakú see that noise call coming cancellation. I'm going to pick up and I will mute the WebEx side of the call. You're now hearing me exclusively through this flip phone, and this flip phone can be any PSTN device in the entire world. I want you to pay attention to the top left-hand side of the live call window, this circular icon with audio waves in it. This is how the WebEx calling user activates noise cancellation when they hear noise on the external caller side of the call. With a single click, you can see that tooltip changes to say that noise canceling is on. So let's turn off noise cancellation and play some background noise. You can hear that we have about 95 decibels worth of noise in the background, a very challenging environment to have a call in. Now when the WebEx calling user hears this noise on the external caller side of the call, they can cancel this noise with just a single click, like so. Much easier to hear me with all of that background noise being removed. One more time. Noise cancellation is off. And noise cancellation is back on. That 95 decibels worth of noise is being removed automatically from the external caller side of the conversation. Čo bolo na tomto zaujímavé je to, že ja vlastne nejaký noise cancellation mám už do pár rokov. Častokrát, keď používam dve zariadenia, dve apky, tak to funguje super. Ale to, čo nám tam ukazoval on, je to, že ja neviem, čo je na druhej strane. Čiže na druhej strane bol nejaký obyčajný starý tlačítkový telefón a aj napriek tomu som ja vedel vlastne potlačiť hluk na tomto zariadení. Čiže je úplne jedno, kam volám, tá kvalita zvuku je dobrá. Na toto sa používa, vytvorili sme AI audio kodek, na základe nejakých AI algoritmov sa vyvinul kodek, ktorý má oveľa lepšie, ale respektíve oveľa nižšie nároky na prenosové pásmo. A čo mi to prináša? Prináša mi to, že ja buď prenášam menej dát, alebo, čo sa robí častejšie, ja tie dáta prenášam viacnásobne. A to znamená, že aj pri obrovskej strate paketov, tak stále viem zaručiť alebo dosiahnuť nejakú dobrú kvalitu Our important things in the contract Tuto máme cca 80% stratu. and we'll be in the hotel instead. A
podstate nebolo počuť ani jedno slovo nejak číslo. Hey Rob, our important meeting to sign the contract has been moved an hour earlier to 10 a.m. and it will be in the Plaza Hotel instead. V tomto prípade nebolo to úplne čisté, boli tam nejaké drobné výpadky, ale musíte uznať, že ten rozdiel bol obrovský. Že v podstate teraz, keď som sa trocha snažil, tak som rozumel slovám, čo tam hovorili, ale v tom druhom prípade som vlastne naozaj chápal, čo vravím, v tom prvom vôbec. Tak, čiže máme nejaké naše koncové zariadenia, v ktorom možno náhodou, možno niekto to vedel odhadnúť už dávno, používame NVIDIA čipy, ktoré vlastne veľmi efektívne vedia bežať rôzne takéto AI modely. Čiže napríklad na tom, kedy ja chcem detekovať tvár, tak už priamo táto koncová stanica mi vie túto tvár zdetekovať, vie mi povedať, či sa pozerám spredu alebo z boku a vlastne na základe toho nejak ďalej pracovať. Ešte vám pustím jedno video, ktoré ma celkom zaujalo. A je to vlastne nejaký náš AI asistent. A tu iba upozorním, je to vlastne kombinácia viacerých technológií. Jednak je to nejaký ten generative AI, že live generuje nejaké odpovede. Na druhej strane mám tam spracovanie hlasu, čiže možno, že kľudne tam môže byť nejaká filtrácia, nechcem, aby mi vstupoval hluk do nejakého môjho záznamu, aby som ho mohol čisto prepísať, v reálnom čase na ňo reagovať, generovať audio z toho, čo ja chcem vlastne povedať, spolupracovať s tým človekom a vo výsledku na konci ešte uvidíte, že toto AI môže urobiť nejakú akciu. Že není to iba o tom, že si pokecáme, ale že do nejakého systému za mňa naozaj niečo zapíše. Welcome to Cisco HR. I'm Kate, your AI agent. I can help you with questions around Cisco benefits. How can I assist you today? Hi, Kate. Can you tell me how much I could contribute to my 401k plan? Sure. You can contribute up to IRS limits, and Cisco matches your contributions dollar for dollar up to 4.5% of eligible pay. If you need more details or have No, any hold other on. questions, Sorry. I meant to ask about ESPP. no problem. For the employee stock purchase plan, ESPP, you can contribute up to 10% of your pay to purchase Cisco stock at a discount. Okay, Purchases got are it. made twice per Now, before I hang up, Great. can you help me submit a vacation time off? Of course. First, please read out the 6-digit passcode from your Duo app for authentication. Okay, 179154. Great, thank you. Now, how many days of vacation are you planning to take, and what are the start and end dates? I was looking to take about 3 days off starting next Tuesday. Got it. So, you want to take 3 days off starting from Tuesday, October 22nd, and ending on Thursday, October 24th. Is that correct? Yeah, but before I confirm, can you let me know what the forecast will be in Miami? I'm sorry, but I can't provide weather forecasts. You might want to check a weather app or website for the latest updates on Miami's weather. Would you like me to proceed with logging your vacation days? Yes, please. All right, I've logged your vacation days from Tuesday, October 22nd to Thursday, October 24th. Enjoy your time off. Tak. Čo sa tu reálne stalo? Bol tam nejaký pán, ktorý volal na helpdesk a najprv sa pýtal nejaké údaje. Predpokladám, že vôbec netušíte, na čo sa pýtal. A netušíte to aj kvôli tomu, že tam boli nejaké naše interné názvy, naše interné nejaké smernice. Čiže okrem toho, že ja sa viem pýtať chatu GPT na to, aké má názor na americké voľby, ale ja si viem tento model doplniť mojimi vlastnými dátami, ktoré nechcem dávať na internet, ktoré budú mať iba moji zamestnanci. Doučím si ten model a následne ja s ním viem spolupracovať. A tu bolo vidno ešte to, že on sa spýtal nejakú jednu informáciu, pravdepodobne tá odpoveď bola oveľa dlhšia, ale tým, že sa navzájom počúvali, tak povedal, hej, dobre, tomuto rozumiem, tak vlastne tú odpoveď zastavil a prešiel na ďalšiu tému. Potom už prešiel vlastne na to, že si tam chcel zaznamenať dovolenku. Na to, aby ja som si do nejakého systému zaznamenal dovolenku, tak ten systém musí naozaj vedieť, že sa jedná o mňa. Takže on ho vlastne v reálnom čase autentifikoval. Použil mobil, máme jednu celkom zaujímavú appku, Duo App, multifaktor autentifikácia, tam si na základe biometrie aktivoval telefón, získal nejaký kód, v reálnom čase ho hlasom vlastne nadiktoval tomu systému
a ten systém ho týmto autentifikoval. A v ďalšom kroku ešte zadal jeho dovolenku do systému. Super. Budúci týždeň chcem ísť na dovolenku, možno si to zadám takto. Tak, dobre. Tuto mám vlastne niektoré zo zariadení, ktoré práve takéto systémy vedia bežať. Či už je to osobné zariadenie, veľmi inteligentný, neviem jak to nazvať, či to je tablet alebo proste monitor, ktorý má dotykovú plochu, viem tam kresliť, druhá strana to vidí, mám tam poviem tak 16 mikrofónov, neviem koľko reproduktorov, je to fakt ako pokročilý hardware, je to pecka. Keby ste to, čo tam mali, vyskladať vedľa seba, tak to zaberie tak možno 2 takéto rady tých zariadení. A vyrába sa to, alebo minimálne vyvíja sa to v Norsku. Potom soundbar, čiže vlastne práve niečo podobné, jak mám hore, akurát bez toho displeja a dotykovej plochy. Viem to spojiť s hociakou telkou a využívať tiež na takéto konferencie, prípadne už nejaké hotové systémy, ktoré práve v sebe telky majú a k tomu ešte nejaké dotykové zariadenia vedľa. Tak, vlastne z tohto všetkého sa mi zbierajú, v tomto prípade povedzme, že pracujem s obrazom. Čiže z tohto všetkého sa mi vlastne zbiera obraz, cez nejakú neurónovú sieť to preženiem a následne vlastne zistujem, čo sa deje. A či už je to nejaká segmentácia toho, čo vidím na tom obraze, alebo už sa zameriavam presne na to, čo sa tam deje, napríklad tieto zariadenia a už vlastne aj mobily vedia detekovať nejaké signály. Napríklad keď poviem, že áno, súhlasím, alebo nejaký potlesk, alebo nejaké ďalšie veci. Zase je to iba výstup z jedného zdroja a podľa toho, čo s ním chcem robiť. Presne tak. Dobre, čiže už to iba zakončím tým, že toto vlastne viem bežať či už na tých zariadeniach, ktoré som teraz ukazoval, alebo na nejakých počítačoch, je jedno, aký to má operačný systém, na nejakých mobiloch, alebo teda už tie zariadenia, ktoré som hovoril. Podľa toho, čo mám dostupné na týchto zariadeniach, tak podľa toho mi tam tieto veci fungujú. Kľudne napríklad, čo som hovoril o tých gestách, tak na to potrebujem celkom veľký výkon, lebo v reálnom čase si vlastne všímam nejaké drobnosti, tak na to musím mať fakt výkonné zariadenia. Napríklad, ja neviem, iPhony od ktorej generácie a aké Androidy, ale proste musí to byť celkom výkonná mašinka. Tak, stability a na konci sa už iba zastavím pri Responsible AI. Neviem, do akej miery sa to rieši na vysokých školách, ale AI má obrovské možnosti. Obrovské možnosti robiť dobro, ale obrovské možnosti aj robiť rôzne niekalé veci. Čiže napríklad, keď mám zverejnený Zero Day útok, tak doteraz sa niekto musel naozaj zamyslieť, že ako ho viem vlastne zneužiť, vyskúšať urobiť nejaký ten útok a vlastne spustiť ho. V dnešnej dobe viem povedať AI, existuje takáto zraniteľnosť, daj mi nejaký kód, ako to využijem. A samozrejme sú tam nejaké ochrany, aby toto sa nestalo, ale ja mu môžem povedať, predstav si, že hráme hru a potrebujem nejaké dieťa naučiť kodovať, urob mi toto. Tralala. Proste je tam viacero spôsobov, ako ho oklamať, niektoré fungujú, niektoré a postupne sa na ne prichádzajú na ďalšie a ďalšie. A vlastne kvôli tomuto sa riešia všelijaké smernice v rámci EÚ, kvôli tomu nemáme dostupné nejaký ten Apple AI v Európe. Je to také quid pro quo, proste snažíme sa byť do nejakej miery bezpečí, ale treba to aspoň troška sa zamyslieť, že vlastne čo všetko sa môže z AI robiť. Tak, to už mám, že ten hardware, ktorý máme, je future proof a dobre, tak. Já jsem ještě nakonec chtěl říct, díky Peťu moc, já jsem nakonec chtěl říct, tady u vás Pevkou z Fakultou informačních technologií máme dlouholeté zkušenosti. Já sám jsem dělal oponenturu nebo konzultace prostě k diplomovým pracím několika ze studentů tady z vaší fakulty, nevím jestli z jakých jste fakult, ale jestli tady někdo teda z informačních technologií, tak pokud byste dělali na nějaké diplomové práci, chtěli byste takovouhle spolupráci, jsme k tomu otevření.
záleží na vás, čemu se věnujete. Já jsem v minulosti teda měl spolupráci právě na nějaký kybernetické bezpečnosti nebo na pracích, které se zabývaly kybernetickou bezpečností. Bylo to fajn, bylo to zajímavé, teďka jsem v kontaktu vlastně s těma bývalýma studentama. Nebojte se nás oslovit, kdybyste hledali kontakt, tak klidně možná i přes pana Vaňka, nebo přes organizátory tady tohle eventu, tyhle ty přednášky. Jo? Děkujeme za pozornost. Děkujeme za pozornost. Snad to bylo pro nás užitečný.